Naše priority v týchto dňoch a rokoch, týždňoch, mesiacoch sú v tom, že neodchádzať z boja. Bojovať za lepšie finančné ohodnotenie. Pretože máme ešte stále veľké rezervy. Sme nedostatočne finančne ohodnotené. A hlavne v základných koeficientoch. Ten rozdiel, ktorý tam je od jednotlivých zdravotníckych profesí, je veľmi nízky a nie je motivačný. Zaznamenali sme nárast napríklad jednotlivých zdravotníckych profesí po novele zákona 578, kedy sa priznávajú roky praxe. A to napríklad u radiodiagnostického technika, pri fyzioterapeutoch, pri asistentoch výživy, aj pri mnohých iných. Ale toto sú všetko profesie, ktoré nezabezpečujú tú nepretržitú prevádzku. Nepracujú v 12-hodinových pracovných smenách. Nemajú povinnosť v podstate zabezpečiť tú kontinuitu cez soboty, nedele. A to je veľmi dôležité, pretože toto je tá náročnosť toho povolania. Tie pracovné podmienky. Preto naša priorita je v zlepšovaní finančného hodnotenia. Ďalej budeme veľmi intenzívne pracovať v oblasti zlepšovania pracovných podmienok a to sú rizikové príplatky. Aby boli sestrám uznané také rizikové faktory, ako je psychická záťaž. Je to veľmi dôležité, pretože iba vtedy je to ohodnotenie správne. Takisto ostatné vonkajšie chemické faktory, biologické faktory. Takisto zvýšenie dovolenky na zotavenie. Možno, že takým snom pre sestry a pôrodné asistentky je aj sabatikál. Avšak to je až veľmi ďaleko. Ale pre nás priorita je základné ohodnotenie finančné v koeficientoch a takisto pracovné podmienky, ako je zdraviu škodlivé prostredie, práca v riziku. Máme čo robiť a preto potrebujeme vašu podporu. Bez podpory tých, ktorí to vykonávajú, to sú presne tie vaše kolegyne, ktoré chodia na to kolektívne vyjednávanie v tých jednotlivých nemocniciach a bijú sa o každý cent, či už je to za príplatky za soboty, nedele, za prácu v noci, za smennosť, za zníženie pracovného času, za to, aby sestry mohli mať viacej dovolenky, napríklad aj študijné voľno, aby sa im priznávalo, aby sa mohli vzdelávať, aby mohli v podstate spĺňať systém hodnotenia, pretože aj to je veľmi dôležité. V zdravotníctve máme povinnosť byť sústavne vzdelávané, aby sme mohli vôbec vykonávať toto povolanie. Bez toho, aby sestry vôbec dostávali nejaké finančné ohodnotenie za to. A my pracovať budeme, my chceme pracovať, máme čo robiť a vás prosíme len o tú malú podporu